Tento tradičný futbalový turnaj a vždy, keď to umožní môj čas a povinnosti, veľmi rád medzi vás príde. Trošku som meškal preto, lebo v Brezovej pod Prahom sme si pripomínali 130. výročie narodenia Milana Rastislava Štefánika. Je to udalosť veľmi významná pre celé Slovensko a som považoval za dôležité byť prítomný a niečo aj prítomným povedať. Chcem vám všetkým zaželať len to najlepšie. Využívam túto príležitosť, aby som vám poďakoval za podporu, ktorá sa dostala nielen mojej osobe, ale aj strane, ktorú reprezentujem. Verím, že napriek tomu, ako to dopadlo, budeme dôstojne zastupovať záujmy ľudí práce, že tu je silná politická garnitúra, ktorá bude naďalej bojovať za sociálny štát. To je naša priorita, v tomto sa budete môcť o nás oprieť. A ako sa hovorí, všetko môže byť o chvíľku zase inak. My sa budeme legálnymi, demokratickými spôsobmi ukázať o silnejšie postavenie v tomto štáte. Chcem poďakovať pánovi starostovi, ja myslím to úplne vážne, za obrovskú mieru entuziasmu a nadšenia všetkého, čo s tým súvisí, čo dáva do prípravy rôznych podujatí, ktoré súvisia so slovenským národným povstaním. Nezabudujeme na tieto sviatky, sú pre nás pre všetkých mimoriadne podstatné, pretože bol by som rád, keby sa naše historické sebavedomie zmenilo na historické bezvedomie a niekedy sa mi zdá, že k tomu niektoré kroky našich predstaviteľov aj smerujú. Želám vám príjemný športový zážitok, ďakujem za všetku podporu, pozvania, dúfam, že vám váš krásny trávnik nerozkopeme viacej, ako máte už rozkopaný, ale to je už daň, ktorú treba zaplatiť za počasie. Nech sa nám všetkým spoločne darí a ďakujem, že som opäť mohol prísť medzi vás. Všetko dobré.